Na začiatok spolupráce s nami je funkcia upozornenia. Pridajme si tu takúto záložku ako upozornenia. Keď sem vstúpime, je možnosť aktivovať aplikáciu Selmo. Keď klikneme, je tu možnosť. Tak, poprvé, z tejto úrovne máte možnosť posielať upozornenia svojim uloženým ľuďom. Prvá vec ovplyvňuje vaše dosahy, lebo môžete kliknúť sem a napríklad napísať práve prebieha živé vysielanie, prilepiť sem odkaz napríklad na svoju stránku. A ak klient klikne na toto upozornenie, bude okamžite presmerovaný na vašu stránku na Facebooku, to je prvá vec, ovplyvňuje to vaše dosahy navyše. Je to bezpečnosť pre vás. Čokoľvek sa stane s vašou stránkou, budete môcť klientov informovať, že napríklad nám zablokovali stránku, treba sledovať novú stránku alebo niečo podobné. Je to bezpečnosť pred Facebookom. Ale čo urobiť, aby sa klienti tu zapisovali na upozornenia? V skratke máte tu inštrukciu v 3 bodoch. Čo treba urobiť? Klienti majú napísať Selmo app kdekoľvek. Na Facebooku, v komentári, na Messengeri, čokoľvek. Potom klient nainštaluje aplikáciu, vyhľadá názov vášho obchodu a to je všetko. Otázka je taká, že veľa ľudí už má túto aplikáciu stiahnutú vo vašej krajine, takže je možné, že klient bude musieť len nájsť váš obchod a sledovať. Navyše tu môžete zdieľať video. Teda áno, je to video. Najprv je tu inštrukcia, čo má klient urobiť a navyše sa zdieľa na vašej stránke video s inštrukciou, čo má klient urobiť, aby sa zapísal. Pozrime si video, ktoré sa bude zdieľať. Chcete mať aktuálne informácie o živých prenosoch a akciách v našom obchode? Prihláste sa na odber upozornení v aplikácii Selmo. Napíšte Selmo app pod príspevok alebo do súkromnej správy a kliknite na tlačidlo Stiahnuť aplikáciu. Potom ju nainštalujte do telefónu. Otvorte aplikáciu, vyhľadajte názov nášho obchodu. Kliknite na tlačidlo Prihlásiť. Hotovo. A to je všetko. Odporúčam, aby ste si zdieľali toto video. Určite to ovplyvní dosahy a zapísaných tu ľudí. Taká veľmi pekná funkčnosť. Pre vás bezpečnosť a ovplyvnenie dosahov, lebo Facebook neposiela upozornenia klientom, takže je to veľmi pekná možnosť.